Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, v predchádzajúcej relácii sme videli, že v Kadeš Barneji sa Izraeliti dostali do bodu, kedy sa museli rozhodnúť. Rozhodnutia sú pre nás všetkých v tomto živote ťažké. Zvlášť to platí o kresťanovi. Často sa dostaneme na križovatku a nie sme si istí, ktorým smerom sa pustiť. Pre Izraelitov však bolo viac než jasné, kam majú ísť. Čelili rozhodnutiu buď vojsť do krajiny vo viere, alebo sa vrátiť späť do púšte v neviere. Urobili nesprávne rozhodnutie a odvrátili sa od zasľúbenej krajiny v neviere. Keď sa však pozreli na púšť, rozmysleli si to a usúdili, že zasľúbená krajina so svojimi opevnenými mestami a obrami nebola tak zlá ako púšť. A tak sa pokúsili do krajiny vojsť. Toto nebolo rozhodnutie viery. Bolo to rozhodnutie založené na dvojročnej skúsenosti z púšte. Predpokladali, že budú môcť do krajiny vojsť. Predpokladať je rovnako nebezpečné, ako neveriť. Poznal som jedného podnikateľa, ktorý vo firme zastával vysokú funkciu. Krátko na to, ako si kúpil nový dom aj so zariadením, ho prepustili. Pýtal sa ma, prečo Boh dovolil, aby sa to stalo, keď ma viedol k tomu, aby som kúpil ten dom aj so zariadením. Povedal som mu, keď si hľadal nový dom, pamätám sa, ako si povedal, že si nie istý, či je to Božie vedenie. Zvlášť si spomínam na to, ako si povedal, že sa ti tá lokalita ani nepáči, no napriek tomu si ten dom kúpil. Teraz z toho obviňuješ Boha? Nie je to náhodou tak, že si neveril, ale len predpokladal? Na to povedal, no jednoducho som si myslel, že Boh ma požehná. Milý poslucháč, musíme si dávať obrovský pozor na to, či konáme podľa viery, alebo len na základe nejakého predpokladu. Niekde medzi týmito dvoma je Božia vôľa. Je dôležité čakať na Pána a zistiť, čo je jeho vôľa. V knihe Númery sa teraz dostávame k časti od 15. po 25. kapitolu, ktorú nazývam Tackanie, tápanie a motkanie sa púšťou. V Kadeš Barneji ich Boh otočil späť do púšte. Putovanie sa mení na blúdenie, pochod na šomranie, svedectvo na kvílenie, bojové výpravy na váhanie, spev na povzdych a práca na prianie. Žiaľ, musím povedať, že veľa kresťanov prechádza životom týmto spôsobom. Čo je zaujímavé, písmo o týchto rokoch mlčí. Nemáme o nich žiaden záznam. Máme len zopár incidentov bez historických súvislostí. Z toho, čo máme, však vieme toto obdobie charakterizovať. 33. kapitola, ktorá je, musím povedať, skutočne nezaujímavá a nudná, uvádza táboriska Izraelitov na púšti počas ich putovania. Opísané udalosti vieme zaradiť do tohto záznamu, ale je zrejmé, že nemáme podrobnú správu o tých dlhých rokoch. Pre Izraelitov to boli premrhané roky. Keď sa dostaneme do 5. kapitoly Jozú, zistíme, že počas tohto obdobia neobrezávali svoje deti. Naznačuje to, že nedodržiavali Božiu vôľu vo vzťahu k zmluve, ktorú Boh uzavrel s Abrahámom. Takisto vieme, že neprinášali Bohu obete. Amos píše v 5. kapitole 25. verši. Či ste mi prinášali na púšti obety a dary po 40 rokov, dom Izraela? Tieto obete poukazovali na Krista a neprinášali ich počas tohto obdobia 40 rokov. Nielen to, ale vieme, že počas tohto obdobia uctievali modly. Ámos v 5. kapitole 26. verši hovorí: No ponesiete Sikúta, vášho kráľa, a Kijúna, vaše modly a hviezdu svojich bohov, ktorých ste si urobili. Štefán sa k tomu vracia v 7. kapitole Skutkov v 42. a v 43. verši. Vtedy sa Boh od nich odvrátil a vydal ich, aby slúžili nebeským zástupom, ako je napísané v knihe prorokov. A zda ste mne prinášali obety a dary po 40 rokov na púšti, dom Izraela? Veď ste so sebou nosili stan Molocha a hviezdu svojho boha Raifana, modly, ktoré ste zhotovili, aby ste sa im klaňali. Preto vás presídlim až za Babylon. Vidíme teda, že počas tohto obdobia Izraeliti neboli verní Bohu. Tieto roky blúdenia pre nás predstavujú veľké ponaučenie.
Sme pútnikmi a cudzincami v tomto svete. Súčasný svet je z Božieho pohľadu ako púšť. Možno sa nám nezdá, že žijeme v púšti, ale Boh sa na svet tak pozerá. Sme cudzinci a pútnici, ktorí len prechádzajú týmto svetom. Chcel by som znova zdôrazniť, celou témou tejto knihy je, že síce mohli oddialiť Božie požehnanie, no nemohli zničiť jeho zámer. Všimnime si, že aj keď sa Izraeliti obrátili späť na púšť, Boh hovorí, že nakoniec vojdu do krajiny. Pokiaľ ide o Boha, ako by sa to už stalo. V prvých veršoch tejto 15. kapitoly vidíme, že im Boh hovorí, čo majú robiť, keď vojdu do zasľúbenej krajiny. O 40 rokov neskôr nová generácia izraelského národa vojde do krajiny a budú robiť to, čo generácia ich otcov zanedbala. Prečítajme si prvé 4 verše. Hospodin oslovil Mojžiša. Povedz Izraelitom toto. Keď prídete do krajiny, ktorú vám dávam a v ktorej budete bývať, pri príprave ohňovej obety Hospodinovi, spaľovanej obety alebo obety s hostinou na splnenie sľubu, či ako dobrovoľný dar, alebo pri slávnostných zhromaždeniach, či pri príprave príjemnej vône Hospodinovi z hovädzieho dobytka alebo z oviec, nech ten, kto prináša svoj obetný dar Hospodinovi ako pokrmovú obetu, prinesie 10 efy jemnej múky zamiesenej so 1/4 hínu oleja. Nechcem sa tu zaoberať presným významom jednotlivých obetí okrem toho, že olej poukazuje na Ducha Svätého a víno je znakom radosti. Chcel by som však poukázať na to, akým spôsobom Boh hovorí o prinášaní týchto obetí. V 8. verši sa píše: Keď budeš pripravovať dobytča, hovorí o budúcnosti, ako by už bola realitou. Aj keď sa táto generácia na púšti obráti k modlám, nová generácia, ktorá vôjde do zasľúbenej krajiny, bude prinášať tieto obete, ktoré všetky poukazujú na Pána Ježiša Krista. Milý poslucháč, ako je to s tebou? Možno ideš v nedeľu do kostola a svojimi myšlienkami si pri Bohu, ale čo sa stane, keď v pondelok vyjdeš von do púšte tohto sveta? Pripojíš sa k jeho modlárstvu? Slúžiš Bohom tohto sveta? Žiješ posvätným, náboženským životom v nedeľu a svetským životom po zvyšok týždňa? Poviem ti niečo. Pán Ježiš chce ísť s tebou na trh. Chce s tebou kráčať po ulici a ísť s tebou do obchodu. Je tam taký istý, ako v nedeľu v kostole. Vo veršoch 24 až 26 uvádza niečo, čo sme už predtým videli v knihe Levitikus. Obeť za neúmyselné hriechy. Ak sa to stalo neúmyselne a bez vedomia pospolitosti, potom celá pospolitosť pripraví mladého bíčka na spaľovanú obetu ako obetu príjemnej vône Hospodinovi. K tomu sa pridá aj pokrmová a nápojová obeta podľa predpisu a jeden cap na obetu za hriech. Kňaz vykoná obrad zmierenia za celú pospolitosť Izraelitov a odpustí sa im. Stalo sa to neúmyselne a oni priniesli svoj dar, ohňovú obetu Hospodinovi, obetu za hriech Hospodinovi za to, čo sa stalo neúmyselne. Odpustí sa teda celej pospolitosti Izraelitov i cudzincovi, ktorý sa u nich zdržiava, pretože všetok ľud to urobil neúmyselne. Neúmyselné hriechy, respektíve hriechy z nevedomosti, nám pripomínajú debatu, s ktorou sa z času na čas stretávame. Či pohania, ktorí nikdy nepočuli evanjelium, sú stratení? Rád by som to vysvetlil. Nie sú stratení preto, že nepočuli evanjelium. Sú stratení, pretože sú hriešnici. Za neúmyselné hriechy, čiže hriechy z nevedomosti, bolo potrebné priniesť obeť. Ľudia sú stratení, pretože sú hriešní, bez ohľadu na to, či počuli alebo nepočuli evanjelium. Verím, že každý človek by mal mať príležitosť počuť evanjelium, aby sa mohol rozhodnúť, ale ľudia sú stratení dávno predtým, ako evanjelium počujú a odmietnú ho. Ježiš Kristus prišiel spasiť tých, čo boli stratení. Všetci ľudia sú stratení. To je ich prirodzený stav. Ľudia dnes nesedia s hlavou smútku za to, že nepočuli evanjelium. V skutočnosti ho ani nechcú veľmi počuť. Jednu príhodu, ktorá sa stala počas putovania na púšti, je hrozné vôbec čítať. Númeri 15. kapitola, 32. až 36. verš. Keď boli Izraeliti na púšti,
prichytili istého muža, ktorý v sobotný deň zbieral drevo. Tí, čo ho pri zbieraní dreva prichytili, priviedli ho k Mojžišovi a Áronovi a pred celú pospolitosť. Dali ho strážiť, lebo sa nevedelo, čo sa s ním má stať. Hospodin povedal Mojžišovi: ten muž musí zomrieť. Celá pospolitosť ho ukameňuje za táborom. Celá pospolitosť ho vyviedla za tábor, kde ho ukameňovali a zomrel, ako Hospodin prikázal Mojžišovi. Bolo to veľmi prísne. Jedno je však z toho jasné. Trestom smrti sa trestalo porušovanie všetkých 10 Božích prikázaní. Takto sa na to treba pozerať, aby sme pochopili, čo znamená smrť Pána Ježiša Krista za nás. Čítajme ďalej od 37. po 41. verš. Hospodin povedal Mojžišovi: povedz Izraelitom, aby si všetky budúce pokolenia robili strapce na okraji šiat a na dne dávali purpurovo-fialovú stuhu. Strapce vám budú na toto. Kedykoľvek sa na ne pozriete, pripomenú vám, že máte plniť všetky Hospodinové príkazy, aby ste nepodliehali žiadostiam svojho srdca a svojich očí, ktorým podliehajú smilníci, aby ste si pripomínali a plnili všetky moje príkazy a boli ste svätí pre svojho Hospodina. Ja som Hospodin váš Boh, ktorý vás vyviedol z Egypta, aby som vám bol Bohom. Ja som Hospodin, váš Boh. Tie strapce na okraji šiat a nad nimi purpurovo-fialová stuha im mala pripomínať, že sú Božím ľudom a že majú žiť v svetosti. Veľa veriacich by niečo také potrebovalo, aby si pripomínali, že sú Božie deti, že sú oddelení pre Boha a majú žiť pre Pána Ježiša Krista. Ako som už spomenul, písmo nám nehovorí veľa o období, ktoré Izraeliti strávili na púšti potom, ako im Boh zabránil vstúpiť do zasľúbenej krajiny. V nasledujúcich 4 kapitolách od 16. po 19. kapitolu však máme 4 samostatné príhody a udalosti, ktoré sa vždy nejakým spôsobom dotýkajú kňazstva. 16. kapitola je o Korachovej zbure. V 17. kapitole sa píše o Áronovej palici, ktorá pučala. 18. kapitola je o potvrdení kňazstva a v 19. kapitole sa píše o obetovaní červenej kravy. 16. kapitola, ku ktorej sa teraz dostávame, začína reptaním Izraelitov. Toto je už 5. reptanie a v 17. kapitole ešte uvidíme 6. reptanie. Putovanie izraelského národa by sme mohli rozdeliť podľa reptania na púšti. Tento prípad reptania sa týka tých, ktorí boli kňazi. Túto vzburu viedol Korach, ktorý bol jedným z prominentných Léviovcov. Prejdime teda k 16. kapitole a budem čítať prvé 3 verše. Korach, syn Ishára, syna Koháta, syna Léviho, si pribral Datána a Abiráma, synov Eliába, ako aj Óna, syna Peleta, Rúbenovcov. Tí spolu s 250 Izraelitmi povstali proti Mojžišovi. Boli to vodcovia pospolitosti, zástupcovia v zhromaždení, muži zvučného mena. Zhromaždili sa proti Mojžišovi a Áronovi a vyčítali im: dovolili ste si príliš mnoho, veď všetci v celej pospolitosti sú svätí a Hospodin je uprostred nich. Prečo sa vyvyšujete nad Hospodinovú pospolitosť? Korach bol levita zvučného mena. Mal veľkú autoritu. Spolu s ním povstalo proti Mojžišovi a Áronovi 250 mužov, ktorí takisto zastávali významné postavenie. Táto vzbúra nebola žiadna maličkosť. To, z čoho Mojžiša obviňovali, sa nezakladalo na pravde. Vôbec si toho veľa nedovoľoval. Keď ho Boh povolal, aby viedol tento ľud, odmietol. Nemyslel si, že by bol schopný ho viesť. Ani potom, čo ho Boh pripravil na púšti, nechcel prijať túto úlohu. Prosil Boha, aby mu dal pomocníka a dal mu Árona. Mojžiš bol najpokornejší človek, aký kedy žil. Keď Jozua chcel umlčať prorokov, Mojžiš mu povedal, že by bol najradšej, keby všetci prorokovali. Nemal v sebe štipku žiarlivosti. Mojžiš nebol neomylný ani bezriešný, ale určite ho nemožno obviňovať z toho, že si príliš dovoľoval. Čo bolo skutočným koreňom tejto vzbury? Bola to Korachova žiarlivosť. Žiarlivosť je hrozná vec. Autorita je daná Bohom, nikto si ju nemôže prisvojiť.
Boh určil Izraelitom miesto v tábore a Léviovcom dal zodpovednosť za konkrétnu úlohu. Korach bol jedným z Kohátovcov. Ich postavenie a služba bola ustanovená Bohom. Mojžiš mal svoje vlastné postavenie a úlohy. Pri takejto vzbure je potrebné zakročiť. Dnes sa s podobnými prejavmi vzbury môžeme stretnúť aj v cirkvi. A je to stále o tom istom, o žiarlivosti. Preto nás Biblia vyzýva, aby sme boli tichí a pokorní srdcom. Je dôležité, aby sme si uvedomili, že autorita je daná Bohom. Na to potrebujeme pokoru. V prvom liste Korinťanom v 12. kapitole Pavol zobrazuje cirkev ako telo. Tak ako má telo mnoho údov, tak aj cirkev. Keď ťa Boh spasí, začlení ťa do tela krstom Ducha Svätého. Každý má v tele nejakú úlohu a zodpovednosť. Všetci máme nejaké dary ducha. Ak si kresťan, Boh ti dal dar, ktorý máš slúžiť v tele veriacich. Telo nie je len jazyk. Telo nie je len oko alebo ucho. Všetci máme nejaký dar a tých darov je veľa. Našou úlohou nie je obsadiť miesto alebo službu niekoho iného. Niekedy mám pocit, že všetci chcú byť len vedúci alebo robiť niečo, kde by ich iní mohli vidieť. Milý poslucháč, telo má mnoho údov či orgánov a väčšinu z nich ani nie je vidno. Sú vo vnútri tela, no ich funkcia je pre telo nevyhnutná. Preto nebuď smutný, ak si tvoju službu niekto ťažko všimne. Možno je obzvlášť dôležitá. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho odporúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznavamebibliu@gmail.com, alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.